Sledujúce správy po slovensky na programe Rádio Televízie Stará Pazova a dnes sa píše 19. júla 2021. Dramatická situácia v západnej Európe, keď v povodniach zahynulo viac ako 180 ľudí, nemôže vplývať na našu krajinu, lebo ide o povodie Severného mora. Predsa na situáciu v našej krajine vplývať môžu zrážky a záplavy v južnom Nemecku a Rakúsku, keďže ide o povodie Dunaja, ocenil pre Rádio Televíziu Srbska hydrológ Dejan Vladikovič. Podľa jeho slov sa však na našich riekach neočakávajú výraznejšie problémy, keďže vodné toky v poslednom období boli nízke a riečne korytá majú nadostač priestoru prijímať aj výdatnejšie množstva vody zo svojich horných tokov. Na území Starej Pazovy doteraz napršalo 138 litrov dažďu. Prezident Alexander Vučić sa dnes v Bruseli stretol so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie v dialógu medzi Belehradom a Prištinou Miroslavom Lajčákom. Po tomto zasadnutí Vučić rokoval aj so šéfom európskej diplomacie Josepom Borrellom a potom nasledovali aj trilaterálne stretnutia Vučića, Albina Kurtiho a sprostredkovateľov z Európskej únie. Prezident podčiarkol, že sú tieto rokovania dôležité, lebo sa tak chráni stabilita a mier. Epidemiológ a člen krízového štábu Predrag Kohn odkázal, že čas na rozmýšľanie nemáme a bolo by potrebné čo najskôr začať s povinnou vakcináciou zdravotníckych pracovníkov a rizikových skupín občanov. Upozornil, že už o také 3 týždne môžeme znovu mať viac ako 1000 novonakazených koronavírusom denne a počiarkol, že nemocničnú liečbu už o 7 dní bude potrebovať čoraz viac COVID pacientov. Podľa najnovších údajov koronavírus v Srbsku potvrdili u 227 osôb z 9000 testovaných vzoriek a následkom vírusu o život prišla jedna osoba. Ministerstvo pre starostlivosť o vidiek vypísalo verejnú výzvu na realizáciu programu udelenia nenávratných prostriedkov na kúpu domov na dedine na území Srbska v roku 2021. Úloha jednotiek lokálnych samospráv v realizácii tohto súbehu je významná, predovšetkým v legislatívnom zmysle, lebo môžu skontrolovať, či záujemcovia pripravili všetku potrebnú dokumentáciu. Uvádza sa v správe. Podrobné informácie možno získať na webovej stránke patričného ministerstva. Dopravná polícia od dnes do soboty 25. júla bude prísnejšie kontrolovať dopravu a pozornosť bude zvlášť upriamená na priestupky šoférov nákladných aut a autobusov. Táto akcia prebieha v tom istom termíne a v ďalších 30 európskych štátoch, ktoré sú členskými krajinami organizácie ROADPOL, čiže siete dopravných polícií Európy. Ako sme spomenuli, polícia bude dôkladnejšie kontrolovať kamióny, ale aj autobusy, ktoré premávajú v krajine, ale aj do zahraničia. V sobotu večer na letnej scéne chorvátskeho spolku Tomislav v Golubinciach odznel koncert tamburášskeho orchestru Ladan Špricer pri príležitosti 10. výročia založenia a pôsobenia. Napriek dažďu títo hudobníci pripravili návštevníkom pôžitok z najkrajších tamburášskych piesní. Ako hostia vystúpili magister Ľubinko Lázeč z Vojky, Milan Prúnič, interpret ľudových tamburášskych piesní a Míša Blizanac, profesor, spevák, humanista. Tiež sa zúčastnili aj spisovatelia a básnici zo Striemu Stevan Vidovič Brýca a Milan Krkovič. Vláda Srbska schválila Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku 88 miliónov 500 tisíc dinárov na projekt generálnej opravy budovy biskupského úradu. Majstri sa dali do práce už 1. júla a očakávané zakončenie práce je 15. decembra bežného roku. Napísal na sociálnej sieti Jaroslav Javorník, biskup Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku. Vyše polstoročná budova evanjelického ústredia v Novom Sade, v ktorom sa nachádza aj biskupský úrad, bola vybudovaná v roku 1965 a odvtedy na nej neboli robené žiadne väčšie opravy. V tomto roku storočnice osamostatnenia našej cirkvi by sa vynovená budova mala zaskvieť v novom ruchu.
Na včerajšej akcii dobrovoľného darcovstva krvi v Novej Pazove zozbieraných je 56 jednotiek krvi, kým 5 osôb zo zdravotných dôvodov krv nemohlo dať. Následovná pravidelná akcia v organizácii Pokrajinského ústavu pre transfúziu krvi a obecného Červeného kríža bude 29. júla v centre Starej Pazovy, kde sa bude nachádzať transfúziomobil. Inak ľudová knižnica Dositeja Obradoviča zo Starej Pazovy podporuje akcie dobrovoľného darcovstva krvi na ten spôsob, že dobrovoľným darcom daruje bezplatné ročné členské. Ženská volejbalová reprezentácia Srbska do 20 rokov získala striebornú medailu na svetových majstrovstvách po tom, ako v Rotterdame vo finále prehrala od Talianska 3-0. Naše mladé volejbalistky tak zopakovali úspech z roku 2005, keď taktiež obsadili druhé miesto na majstrovstvách sveta, no vtedy prehrali od Brazíla. Nena Kurtagić, blokerka Srbska, bola vyhlásená za najlepšieho blokera turnaju. Pre juniorskú reprezentáciu hrali aj volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy Isidora Kockarevič, Branka Tica a Miňa Osmajič, ako aj Vania Savič, ktorá donedávno hrala pre jednotu. Meteorológovia hlásia, že nás počas zajtrajšieho predpoludnia očakáva oblačné počasie s dažďom. Počas predpoludnia sa najprv vyjasní na severe Vojvodiny a počas dňa aj na ostatných územiach našej pokrajiny. Fúkať bude slabý až mierny severný a severozápadný vietor. Minimálna teplota 18 až 19 stupňov, kým maximálna bude v rozpetí 26 až 29 stupňov Celzia. V stredu sa očakávajú dlhšie slnečné obdobia a od štvrtka rast teploty, ktorá dosiahne okolo 30 stupňov Celzia. A bola to posledná správa v týchto našich dnešných správach. Vám vďaka za pozornosť.